Zdravím s vami Marek. A ja viem, som tu nemoc dlho, no, chápete, hráme dneska Tetris, ale Lex. Hráme Lex, nie originál, to nie je originál. Lebo svetí, vidíte to, no. Ja som dneska Lex, no. Takže som sa rozhodol, takže to je unositeľný mobilný port. No, dneska ideme skúsiť, taký nahlas troška. Takže dneska si ideme skúsiť Tetris. Takže no. Granny, bol tu není nikto. Tu není. Tu nikto není, chvála Bohu. Takže, no to prvýkrát, no. Nie, prvýkrát, ja som aj v svojom kanáli, takže som v svojom kanáli, neviete, no poďte si tam vyhľadať. Nič. No táto kúpi Doritos čipky, takže dneska ideme skúpiť Lex, takže máme telefón na skonu. Takže asi tak. A tu mám batón. OK. Ja to. OK. Takže otvoríme toto ako vždy. OK. Takže to mám. Ja neviem, čo mám robiť, to je Remageddon. To je Tetris Remageddon. To nie... A ja viem, to je to je Remageddon. No, to je Tetris Remageddon. Asi. Nevadí, dobre. Butonom. Takže... Treba vždy kladivom. Kde je kladivo? Ja neviem, kde je kladivo. Kde je kladivo? Sorry, musím ísť sem, ako vždy. Takže... Takže, chápete? Dovedáme sem, nevieme nič hovoriť. To je čo? Dobre, neviem, sa mi trošku ceká, no, chápete, to hrám na mami mobile, no, lebo má starý, no, nič jej nefunguje, nevadí, ona sa pozná v tomto, no, dobre. Dám to asi sem pri nastavení. OK, kamaráti, nič. Hovorím takže nič. Proste na počítači dajte like, odvede probuje butéry stanka. Dobre. Dobre, nevadí, o tom to nejde, som si zavolal niečo tam kliknúť. OK, kamaráti. Áno, musím to dohrať. No, ja mám vybitý jenom. No, takže ideme bomby.
Neksekni sa to. Klasickom YouTube kanáli, počkaj. OK, nič sa tam nedeje. OK. Nožiky do toho hňuka. Tak to robí. On si hovorí kuky, neviem prečo. A asi sa 3 na OK. Sorry, ja tom sa trošku sega, lebo to je lúgnom. Lagy, no nevadí. 3 na. Počkaj, sa mi tam sedí niečo. Dobre, poďme na to. 3 na. Dobre. Ne, to není ono. Bez toho, aby si samozrejme k tomu kúpil externý monitor, Jaj, tam teba ísť oni, ja sa to volám. Pavúk. Oni. Do babičky obľúbený oni, ja sa to volá. Robak. Ja tu ani nie nikomu ako album. Tam není vidět. Opa, nemůžem s ním. OK, musím jít opravdu, to není jako vždy. To je lek, co mám robit, to je remadě, teď mi jít remadě. OK, bude takovom dobrom videu. Ja to máme ešte rýchlo hotové. OK, poďme na to. Sorry, ja tam trošku vybretním, nevadí. Poď. Kamaráti, vidíme sa, bye. Doce pokračovanie, neviem, chcete mi z Mirror mode alebo Nightmare mod, dajte like, skúsime sa aj na iPhone,